Dobrý deň, pri sledovaní Weasel News praje Chloe Clark. V pondelok 20.10.2025 v meste na postále 650 začala horieť stanica metra. Na mieste zasahovali všetky záchranné zložky IZS vrátane armády a hasičov v špeciálnych oblekoch. Hasiči museli na mieste ošetriť dve osoby nadýchané nebezpečným plynom. Osoby boli prevezené do miestnej nemocnice. Hasiči v prvej polhodine dokázali udržať požiar pod kontrolou, ale po chvíli sa zo stanice metra tentoraz oboch chodov zase valili čierne oblaky a šľahali plamene. Hasiči museli mať po celý čas nasadené plynové masky kvôli unikajúcemu plynu. V oblasti metra dochádzalo k lokálnym a krátkodobým výpadkom elektriny. Na mieste museli byť povolaní zamestnanci LSDVP, aby kontrolovali, či nedošlo k poškodeniu elektrickej infraštruktúry. Po pár hodinách bola stanica metra znovu otvorená. Ďalšie nebezpečenstvo by už nemalo hroziť. Ďakujeme za sledovanie. O ďalších udalostiach v meste vás budeme informovať. Za Weasel News, Chloe Clark.